Časy sužované pandémiou menia životy nám všetkým. Nie je tomu inak ani v prípade tých, ktorí nám ho mnohokrát zachraňujú. Záchranné zložky fungujú pod novými opatreniami. V prípade, že vyjdete zo svojho domu, nemali by ste na ulici vidieť osobu, ktorá na sebe nemá rúško. Nariadenia ale zvyknú ľudia porušovať, preto na tieto veci dohliadajú policajné zložky. V súvislosti s týmito opatreniami my sme teraz v takom režime, že tie naše primárne veci, ktoré sme doposiaľ sledovali, tak sa dostali až na sekundárnu pozíciu a my primárne teraz práve riešime veci súvisiace s ochranou proti vírusu COVID-19, čiže na toto sú špeciálne teraz hliadky vysielané do na verejné priestranstvo, aby práve takéto veci si všímali a takéto veci monitorovali a takéto veci eliminovali. Štátna polícia tiež dohliada na dodržanie stanovených podmienok. Polícia môže kontrolovať napríklad uzavretie prevádzok, podnikov, ale aj kostolov a zároveň aj osoby, či dodržiavajú nosenie rúšok na verejnosti, prípadne ak im bola stanovená karanténa, tak aj ich kontrolu dodržiavania karantény. V spojitosti s vírusom povinne nosia záchranné zložky prvky, ktoré pre nich doposiaľ neboli bežné. Hlavne sa týkajú ochrany zasahujúcich príslušníkov pri udalostiach pred možnou nákazou COVID-19. Boli nám dodané nové ochranné prostriedky, ktoré sme doteraz na zásahu nepoužívali, ako napríklad respirátor, rúško alebo jednorázový oblek. Pomáhať a chrániť. To je práca, ktorú policajti aj hasiči robia najlepšie ako vedia. Ako sa ale chránia oni? My si samozrejme robíme interné opatrenia také, aby sme čo najviac eliminovali tieto možné následky súvisiace s vírusom. To znamená oveľa zvýšená hygiena, dezinfekcia priestorov, opakovaná vozidiel, opakovaná dezinfekcia, skrátka nosenie rúšok, stále používanie dezinfekčných prostriedkov, ktoré máme aj v autách, rukavíc. Hasičská stanica sa dezinfikuje po každom výjazde a takisto aj hasičské vozidlá. Policajti v prvej línii sú vybavení rúškami, rukavicami a dezinfekčnými prostriedkami, podľa potreby aj respirátormi. Do kontaktu s verejnosťou prichádzajú oveľa častejšie a riskujú tým svoje zdravie, preto v prípade hrozby majú jasné pravidlá. Áno, mali sme aj zásah pri dopravnej nehode, kde bol vodič s pozitívnou cestovateľskou anamnézou. Naši príslušníci s ním prišli do kontaktu pri jeho ošetrovaní. Okamžite po príjazde na základnu bola nariadená 5-dňová karanténa. Po karanténe boli otestovaní na COVID-19, našťastie s negatívnym výsledkom. Policajti, ako aj ostatní občania, sú testovaní až pri symptómoch tohto ochorenia, teda pri podozrení na koronavírus. A potom je to v prípadoch, ak boli v priamom kontakte s osobou, ktoré bol potvrdený pozitívny test. Občas nastane situácia, kedy si okolo idúci rúško nenasadil, ani ho so sebou nemá. V tomto prípade sú hliadky polície ochotné darovať rúško, ktoré práve pre tieto situácie nosia vo svojom vozidle. Veľmi pozitívne však vnímame podporu občanov, ktorí nám nielen slovne vyjadrujú poďakovania, ale nám doslova dennodenne pomáhajú. A my všetkým aj touto cestou ďakujeme za každé takéto gesto spolupatričnosti. Netreba zabúdať na to, že policajti aj hasiči sa nám snažia v každom prípade pomôcť. Preto sa snažíme aj my byť zodpovední a rešpektovať nariadenia tak, ako ich príkladne rešpektujú naše záchranné zložky. Samuel Miškov, Mestská televízia Trnava.